firmu. My sme vlastne sústredili výberovo autorov a výberovo fotografie z diel týchto autorov. Nemáme tu teda obsiahnutý taký celkový pohľad na to, čo by mohla byť a čo je vlastne Rožňavská jaskyňská fotografia. A pracovali sme pri tomto výbere s troma rôznymi zdrojmi. Jeden zdroj bol archív Banického múzea v Rožňave, ktorý vlastne vytvoril pán Pavol Horvát. Druhý zdroj bol archív Slovenského múzea ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši. A tretí zdroj boli súkromné zdroje väčšinou autorov alebo zberateľov, ktorí disponujú vlastne s touto rožňavskou jaskyniarskou fotografiou. Výstava vznikla tak, že v rámci teda nášho cyklu Rožňavských radiál sme začali robiť ako keby tú obrátenú radiálu, teda snažíme sa prezentovať výtvarnú kultúru a výtvarné umenie Rožňavy a okolia mimo Rožňavy a okolia, okrem toho, že teda do Rožňavy prinášame umenie zo Slovenska, súčasné moderné umenie zo Slovenska. A keď sme rozmýšľali o tom, čo by mohlo byť takým ako charizmatickým, emblematickým vlastne v úvodzovkách, teda ešte za výraz produktom tej rožňavskej výtvarnej kultúry, tak v takom kolektívnom merítku, tak vlastne automaticky z toho vyskočila jaskyniarská fotografia ako jeden z najdôležitejších a možno najprestížnejších žánrov. Má to niekoľko rôznych dôvodov, jednak je to blízko slovenského krasu, bohatá banická tradícia, čiže vlastne ľudia zvyknutí pracovať pod zemou a zároveň vlastne, ale je tu aj vlastne veľmi dôležitý taký individuálny dôvod osobnosti, okolo ktorých sa sústredila, teda nielen táto rožňavská jaskyniarská fotografia, ale aj rožňavské jaskyniarstvo. A my sme do istej miery ako preferovali v tejto chvíli práve ako tieto osobnostné prístupy, aspoň v tom rozsahu, v akom sme mali možnosť, či už finančnú, časovú, ale aj technickú, pretože množstvo z tých fotografií sú v technickom stave, ktorý buď treba teda ako dotiahnuť, že sú v negatívoch, diapozitívoch, alebo v technickom stave, ktorý treba reštaurovať a ako finančne sme si náročné reštaurátorské práce voliť nemohli. Čiže to je takéto pozadie tejto fotografie alebo tejto výstavy. V rámci tejto výstavy teda sa držíme základnej tézy, že nie ľudia si vyberajú jaskyne, ale jaskyne si vyberajú a formujú svojich ľudí. A je to vidieť aj na jednotlivých fotografiách, je to vidieť na osudoch tých ľudí. Väčšinou tých osudov sme sa snažili aspoň v takých profiloch, jemných profiloch teda prezentovať aj pri jednotlivých fotografických kolekciách. Časový horizont, ktorý presahuje táto fotografia alebo táto výstava, zahŕňa vlastne 90 rokov rožňavského jaskyniarstva. 90 rokov, ktoré začali zhruba v roku 1926, keď Jan Majko po iniciatívach a veľkom šťastí objavil jeden z najväčších a najkrajších jaskýň v okolí Rožňavy, Domicu. A tie najstaršie fotografie, ktoré tu prezentujeme, sú zhruba z rozmedzia rokov 31 až 38. Ja som hovoril, že sme sa sústredili na rožňavských jaskyniarov až na jednu teda výnimku, veľmi dôležitú výnimku pre nás. A to výnimkou je Vojtech Benický, je to Liptovčan a je to liptovský jaskyniar, ale práve v roku 31 až 38 pôsobil ako správca jaskyne Domica a z tohto obdobia pochádza veľké množstvo, z ktorých my máme teda vybratý istý fragment, veľké množstvo fotografií nielen z Domice, ale z celého slovenského krásu. Je to veľmi bohatá kolekcia, tú kolekciu vlastní v tejto chvíli vlastne Slovenské múzeum ochrany a prírody v Liptovskom Mikuláši, ktoré napokon Vojtech Benický aj zakladal. A tá kolekcia sa nachádza vlastne v tejto chvíli v stave sklenených negatívov a veľmi dobre digitalizovaných. My sme si dovolili potom vlastne z týchto digitalizovaných sklenených negatívov vytvoriť papierové fotografie aj s jemnými reštaurátorskými zásahmi, pretože niekde sú tie negatívy poškriavané alebo porušené. To je teda najstaršia časť.
Na ňu bezprostredne nadväzuje taká mladšia vrstva, ktorú tvorí to naozaj veľké zakladateľské jadro rožňavského jaskyniarstva. A tu patrí pri v podstate osobe Viliama Rozložníka, ale spolu s ním teda aj Štefana Rodu, Ladislava Heréniho a mnohých ďalších. A toto zakladateľské jadro rožňavskej jaskyniarskej skupiny prezentujeme vlastne väčšinou cez dokumentačné závery, ktoré vznikali pri takých veľkých, veľmi, veľmi významných jaskyniarských akciách, ako bol objav Gombaseckej jaskyne, objav Brzotinskej jaskyne, o niečo neskôr objav Krásnohorskej jaskyne. A tieto dokumentačné aktivity, alebo táto dokumentačná zložka je vlastne ako keby zatiaľ v tejto chvíli ukončená prácami na veľkom závrte, ktoré neviedli práve k objavu, ale opäť to bol taký veľký, jeden z veľkých zmachov v rožňavskej jaskyniarskej skupine, tentokrát už v 80. rokoch. Tieto fotografie pochádzajú teda z rozpetia od roku 51 až po rok 60 plus minus. Nie všetky sú presne datované a nie všetky sú aj presne identifikované. My stále ešte pracujeme na identifikácii niektorých tých osôb, záberov, situácií, v ktorých boli tie fotografie nasnímané. Aj keď práve vďaka práci Jara Stankoviča je mnoho z tých fotografií a teda pána Horváta, jednoho z tých fotografií je celkom dobre identifikovaný. Tieto fotografie pochádzajú teda z archívu Banického múzea v Rožňave. A ak chceme hovoriť o rožňavskej jaskyniarskej fotografii ako o špecifickom fenoméne, ako o niečom, kde sa vlastne jaskyniarská fotografia posunula z takej oblasti dokumentu a dokumentácie, pracovnej dokumentácie, do oblasti, ktorá veľmi hlboko zasiahla do umenia, estetiky a ktorá na seba viaže vlastne estetické kvality, tak to je vlastne obdobie prelomu, alebo teda druhej polovice 70. rokov a 80. rokov, centrom toho diania ako tým veľkým fenoménom, aj osobnostným, aj organizačným, je pán Miroslav Hujdič, ktorý vlastne posunul naozaj ako nielen Slovensku, ale Československu a je celkom možné, nemám to zmapované tak podrobne, aby som to teraz mohol ako kvalifikovanie vlastne opečiatkovať, ale je možné, že je to aj istým spôsobom veľký, veľký posun v rámci svetovej jaskyniarskej fotografie. A teraz prečo? Jaskyniarská fotografia je zvláštny fenomén. Tam, kde fotograf čaká na svetlo, alebo si svetlo vyrobí v ateliéri, jaskyniar musí vlastne to svetlo so sebou doviesť. Fotil v prostredí, kde je nulová viditeľnosť, ten, kto bol v jaskyni, to už pozná dôverne, a fotí v prostredí, ktoré opticky nepozná. Čiže vlastne fotí do veľkej miery naslepo. Vyžaduje si to aj cvik a intuíciu, naviac vlastne vo fyzicky a psychicky veľmi exponovaných podmienkach a v niektorých prípadoch môže byť rád, že fotoaparát sa podarí dopraviť na to miesto, kde chce fotiť v celku. Naviac, jaskyniarská fotografia je tímová práca, vždy na nej pracuje skupina ľudí. Jeden konkrétny záber si vyžaduje veľmi dlhú prípravu. Niektoré fotografie, to vieme z rozprávania pamätníkov, boli pripravované aj niekoľko týždňov dopredu a to bolo ešte mimo jaskyni vlastne. Potom samotné jaskyni nasleduje niekoľko hodín prípravy osvetlenia a tak ďalej. Následne vlastne synchronizácia záberu a keď niekto zmešká synchronizáciu, tak sa záber nevydaril a ide sa odznova. Je to neuveriteľne ťažké a práve jedna z vecí, ktorá je obdivuhodná na práci Miroslava Hojiča, je spôsob, akým pracuje so svetlom. On prešiel vlastne touto ako keby povinnou jazdou osvetľovania jaskyne, ale už v druhej polovici 70. rokov sa začínajú objavovať fotografie, kde ten nedostatok svetla využíva vlastne v prospech tej estetickej hodnoty fotografie a kde vytvára práve len takým ako relatívne skromným, aj keď veľmi náročným osvetlením a veľmi dobrou osvetelnou réžiou závery, ktorých sú vytvorené také bubliny svetla, takže vlastne svetlo modeluje sochársky, modeluje priestor
A tma vyrába vlastne také plochy, ktoré ohraničujú, orezávajú častokrát veľmi jemne ten priestor. Keď budete pozorovať jeho fotografie, tak vám ešte odporúčam, aby ste si všimli aj spôsob, akým narába vlastne svetelnými vlastnosťami jaskinných stien, akým využíva vlastne tieto jaskinné steny ako druhotný zdroj svetla, reflexívneho teda. A aspoň toľko. Čiže vlastne, keď budeme hovoriť o rožňavskej jaskyniarskej fotografii ako špeciálnom fenoméne, ktorý je komunitne zdieľaný, teda už to nie je len záležitosť ako dokumentácia, záležitosť individuálnych ľudí, ale stáva sa z toho nejaká záležitosť vlastne istého spoločenstva, ktoré si medzi sebou vymieňa know-how, ktoré si medzi sebou vymieňa teda jednotlivé zábery, ktoré si ich komentuje a snaží sa posúvať vlastne túto jaskyňarskú fotografiu, tak v centre tohto fenoménu stojí Miroslav Ujdič. A ak môžem teda to takto povedať, dúfam, že sa páni neurazia, mohli by sme hovoriť pokojne o Ujdičovskej škole, teda nielen fotografickej, ale aj ľudskej, jaskyňarskej, Ujdičovskej škole, a do nej patrí určite Tomáš Lázár, Jarostankovič, Milan Kapusta, Alexander Buzinke, teda ostatní autori, ktorých v tejto chvíli vystavujeme a ktorí istým spôsobom rozvíjajú vlastne toto Ujdičovské školenie ďalej. Fotografie Tomáša Lázara, ďakujeme za požičanie, sme vlastne mali pôvodne v podobe diapozitívov, podporilo sa nám z nich vytvoriť vlastne papierové verzie a opäť pracujú intenzívne vlastne s tou poetikou tých bublín svetla a tvorenia toho sochárskeho tvorenia toho objemu priestoru, v ktorom je fotografia vytváraná. Iným spôsobom k tomu, k týmto ako fatálnym vlastne nedostatkom, s ktorými sa jaskyniarský fotograf stretáva, ako je teda fatálny nedostatok svetla, ale aj veľmi vlhké, zadýchané prostredie. Protisvetlo kolegov jaskyniarov pracuje Alexander Buzinkaj a on vlastne pristúpil k jaskyniarskej fotografii cez taký iný kanál, keby trochu, a pracoval jednak s reportážnym žánrom, čiže povedal si, že bude vytvárať fotografie, ktoré vznikajú priamo v jaskyni ako reportážne momentky a zároveň vlastne, že nebude využívať celý ten zložitý aparát svetelný a tak ďalej, takže pracuje v podstate len s tým svetlom, ktoré vytvára tá jaskyniarská karbidová lampa alebo čelovka, ktorú používa jaskyniar. A k tomu, aby dotvoril vlastne tento efekt toho vizuálneho šumu na tých fotografiách, tak využil aj veľmi jemný, veľmi citlivý film, ktorý zvyšuje zrnitosť fotografie. A vznikli z toho veľmi exkluzívne, veľmi zaujímavé zábery, ktoré v podstate až do výstavy Zem nad hlavou neexistovali v inej forme ako v negatívoch založené teda v tých šaňových škatuliach. Podarilo sa nám k ním dostať a napokon sa nám ich vlastne ako v takom veľmi dramatickom šprinte podarilo pretvoriť aj na papierové verzie, takže ich môžeme prezentovať. Teda ďalším vystavujúcim je Jaroslav Stankovič. Jaroslav Stankovič vlastne, aj keď jeho fotografické začiatky siahajú do obdobia snáď 70. rokov asi, tak vlastne podľa jeho vlastných slov on hovorí teda, že jeho čas prišiel až vo chvíli nástupu digitálnej fotografie a Jaroslav Stankovič spolu s Milanom Kapustom naozaj prezentujú vlastne tie posledné aktuálne technologické prístupy k jaskyniarskej fotografii, teda digitálnu fotografiu.